Dámy a páni, vítajte pri ďalšej našej krásnej relácii na Fortuna Sports, kde máme opäť zácny hosti, Markyho, Marky čau. Ahoj, čaute. Braňo čau. Čaute. No a zavítal medzi nás aj európsky šampión s veľmi vážnou veľkou trofejou. Muťko, vítaj. Ďakujem. Veď si mňa privítal? Krásne, naozaj. Dabol som spomenúť ešte masívneho klubu, som zabudol spomenúť. A už by som bol všetko. Jediný masívny klub je tu Chelsea, lebo masívne predáva perie prachy, ne? Začneme hneď s touto krásnou konšpiračnou teóriou, hej? Začni si s čím chceš. No, ty si moderátor, ty si ma naslal už pred vysielaním. Čím? Že sme s Markym ti zhodnotili paketu? A kľudne, na budúce sem Vilka zavolajte, keď chcete riešiť kaďaké hoaxy. Veď áno, s hoaxami si začal ty už včera večer na Instagrame aj všade. Jaký hoax som dal na Instagram? No niečo sa ti nepáčilo, čo Chelsea predáva. Počkaj, dal som tam citát Garyho Neville a napísal som súhlas alebo nesúhlas. To je hoax. A predtým si ešte dával nejakú tú fotku s tými hráčmi do Saudskej Arábie, potom si nám do skupiny napísal, že týchto šiestich hráčov, alebo za týchto šiestich hráčov získa Chelsea 150 miliónov. Hoax? Nie je to hoax. No, myslím si, že verím, že trochu viac to bude. Napísal som príbližne 150, no, hej. To je fajn. A dobre, čiže tam si, potom si tam dal... Takže poď, ja ti to kľudne vyvrátim. Potom tam dáš fotku o tých predajoch, samozrejme sa tam plesko Lengola, no však do Saudskej Arábie, samozrejme sa tam plesko Lengola, kam to prišiel zadarmo, ale veď. No však áno, ale, jedno, ale na Bale ste si kvôli FFP pomohli, myslím, vďaka tomu, ne? Myslím, že by sme si bez neho... Myslím, že by sme si pomohli bez neho aj nevyšlo hocikam inám, tak asi by nám jeho Bale asi, či im sa ešte počíta Bale za Ronalda? Nevieš, už nie. Tak asi ani nám sa nepočíta len golova, ne? Či ešte sa nám počíta? Nám sa počíta, hej. Inak to sa mi páčilo, že fanúšikovia po tým príspevku nadávali, že United tam dali Ronaldo, však on bol free hráč, my sme za to tak nemohli. Takisto tak tam bola Engolova fotka, neviem, to nemohli. Ale späť k tým strašným, dobre, keďže... Tomu zase dostaneme. Zapomínať zásnych hostí, neviem sa pýtať teba, chalani. Koulibaly 25, Mendy 15 a Ziyech ešte menej ako Mendy. Uh-huh. To je pranie špinavých peňazí, si myslíte? Pekne predávate. Tak minimálne znižujete FFP, aby ste mohli kupovať. Ešte raz, ja sa pýtam, že či to je pranie špinavých peňazí podľa vás? Jak to túto kolega naznačil? Treba takto konšpirovať. Nedá sa konšpirovať. Akože nejaké, pozri sa, boli nejaké oné šumy na Twitteri a to sú nepodložené správy, žiadne dôveryhodné zdroje. To, kde sa točia veľké peniaze, vždy je nejaký otáznik. To tak proste bude. Braňo, podľa teba? Podľa to je hlúposť, že nakupujete jedno leto 8 hráčov alebo 10, potom z nich 5 predáte na druhé leto, hej, a potom kúpite ďalších 5, tak sa mu z toho nebuduje. Nebáme sa o budovaní mužstva. Jasné, ale sa tiež nebáme o peniazoch, ale môže tam byť podľa mňa niečo, nejaké prepojenie s tými Arabmi, preto tam idú, hlavne s Chelsea hráči. Lebo je to viera, hej, čiže áno, môže tam byť niečo, sú moslimy. Ale nemyslím si, že to je nejaké pranie, skôr je to presúvanie financií z firmy do firmy, podľa mňa. Čiže keby tam bol napríklad, že keby sme tam predali takého Hudsona Odoja za 80 miliónov alebo Lukaka za 150 miliónov, to by asi už trošku vyzeralo inak ako to, že dáš tam za 25 miliónov Koulibalyho, ktoré sme minule dali koľko? 38 miliónov, ak sa nemýlim, Neapolu, že za rok sme ho predali s 13 miliónov stratou do kam to vlastne ide? Ani neviem, tieto názvy som sa ešte nenaučil. Moja otázka znie inak, ja netvrdím, že tak je. A keď chceš reálne vysvetlenie, tak ja tú tému mám, že celkom naštudovanú. No tak však nám vysvetlím. Takže ti ju kľudne vysvetlím, ale spýtam sa inak. Predal by si Koulibalyho niekde inde v Európe? Ja by som bavil aj milo v podcaste. Do Turína za 25 rokov vyšiel. Ale dobre, ale boli také pomuky, že ho chce niekto v Európe? No, Juventus bol o veľký záujem. Ale nikto ho nechcel. Tak, a problém asi, je asi nie, lebo je koľko otvorené prestupové okno? Ale je platná vysadka. Začal v rámci Premier League a od prvého je... Čiže ešte není a proste pre neho ako 30 ročné... Je otvorené, no však, je už asi 2 týždne. Áno, nikto ani nestihol. No a problém Chelsea je ten, že potrebuje do 36. práve kvôli FFP, lebo veľa ľudí hovorí, že to nesúvisí s FFP, to veľmi súvisí s FFP. Potrebuje do 36. predať čo najviac hráčov, uvoľniť si wage bill, to znamená platy hráčov a získať čo najviac peňazí, aby následne mohol nakupovať. Áno, čiže keď predáš... A momentálne nikto do 36. alebo teda veľmi málo klubov chce z Chelsea nakupovať a je veľmi podozrivé, ja nehovorím, že tak je, ale je veľmi podozrivé, že chcú kupovať saudsko-arabské kluby, ktoré, alebo teda ten private investment fund, ktorý je za nimi a tam je strašne veľa náhod, lebo ten private investment fund pred asi dvoma týždňami kúpil 4 najväčšie anglické saudsko-arabské kluby, respektíve nie kúpil, oni sa sprivatizovali ako keby a ten PIF je vlastníkom tých klubov, myslím, že 25% zostalo tuším nejakej neziskovej organizácii každého klubu a tak ďalej. No a proste si jednoducho pomohli a je tam ja by som o tom vedel hovoriť asi na 10 minút, ako o tom niekto má záujem. Je tam prepojenie Todda Baileyho, respektíve nie tak na Todda Baileyho ako na ten Clear Lake Capital, lebo Clear Lake Capital nie je Todd Bailey, aby bolo jasné. Clear Lake Capital je private investment firma, private equity firma zo Spojených štátov,
ktorú založili traja ľudia. Momentálne sú tam už len dvaja, ten jeden to predal a ten jeden to predal pred 7 rokmi nejakým trom investičným fondom iným, to znamená vstúpil do toho nejaký externý kapitál. A Todd Bailey spolu s touto firmou vytvoril, volajú sa myslím, že Blue Partners Limited, ja som si istý tým názvom, a tá Blue Partners Limited firma, v ktorej Bailey má 40% a tento Clearlake Capital 60%, tak kúpila Chelsea. A hovorí sa o tom, že kto je za tým Clearlake Capital, pretože oni samozrejme investujú strašne veľa peňazí, rôznych peňazí a tak ďalej. A jeden z investorov, ktorý by tam mal byť, má byť práve tento Private Investment Fund, ktorý v poslednom čase strašne veľa investuje v zahraničí, lebo do roku 2015 nemohol investovať v zahraničí, až tejto saudsko-arabská vláda zmenila. A ten Mohamed bin Salman, ktorý je vlastne za tým a mimochodom kúpil Newcastle United, tak skrz toto vlastne robí nejaké investície a Clearlake Capital je jedna z firiem, do ktorých oni investovali. Nedávno vytvorili nový fond, ktorý má teda investovať peniaze, je v ňom myslím 14 miliard dolárov a jeden z nich je teda aj Private Investment Fund, ktorý je v tom. Zároveň na obranu Chelsea, musím povedať, že bavíme sa o amerických zákonoch, amerických firmách, ktoré sú veľmi, veľmi ošetrené, tak žiaden investor v tom fonde nemôže mať viac ako 5%, a v tomto poslednom fonde, ten 7. investičný fond, ktorý oni založili, tak priemerná investícia jedného investora je 1%, a to priemerný podiel jedného investora je 1%, ale nikto nemôže mať zo zákona viac ako 5%, to znamená, že ten PIF tam samozrejme nemá väčšinu ani nejaký majoritný podiel, to je zase na obranu Chelsea, hej, takže asi tak. No, v tomto šume, ak si spomínal, tieto spoločnosti v tom bolo aj na Twitteri tie šumy, ale... Aby sme sa počuli v tejto... Ale ešte ja sa pýtam, že tí hráči zadrobne idú preč, hej? Keby Chelsea nenaháňala tieto body, tak myslím, že by sme sa možno viacej doťahovali s Arsenalom o Kaja Havertza, viac by sa doťahovali možno z City o Mateja Kovačiča, možno by sa viacej naťahovali z túto s Markim o Masona Mounta, hej, čiže áno, a to sme sa bavili už pred mesiacom, že Chelsea bude musieť a rýchlo predávať, hej, ale stále mne príde, že brutálne smiešné, proste, nech by to bol akúkoľvek s týmito Arabmi, teda Saudmi, alebo ako sa Saudami nazvime pekne, korektne, nevidím tam absolútne žiadny problém. Proste, tie sumy sú malé, zbavíme sa malých platov, jediný vysoký plat tam je Koulibaly, ale toho by sme sa zbavili, a keby sa nezbavili, je mi to jedno. Napríklad, túto s kolegom, napríklad s Masonom Mountom, dobre, že na tom viem, mám ťažké srdce, lebo ma sklamal, ja by som ho kľudne, ak ma poznáš, aj na tribúnu, nech si posedie druhý rok na tribúne a nech si potom zadarmo radšej, ako za nejaký málo peňazí. Nech si každý investuje, kde chce, na to sú orgány, aby to prešetrili. A pochopiteľne to je akože druhá vec. A samozrejme tie to prešetria, koniec koncov Premier League má vlastné body, ktoré prešetruje každý nákup za viac ako milión libier a prešetruje oprávnenosť toho nákupu. To znamená, nemôže sa stať, že vy predáte Lukaku za 100 a o 2 roky neskôr ho kúpite za 150, povedal som príklad, lebo na to je presne komisia, ktorá toto prešetruje. Na druhej strane, pokiaľ je tam takéto nejaké majetkové prepojenie a investičné prepojenie, tak naozaj to môže byť veľký problém, pretože keď povieš nejakej inej tvojej firme, ktorú spoluvlastníš alebo v ktorej je niekto iný investor, aby ti pomohla s tým, čo ty nedokážeš na trhu umiestniť inde, lebo nedokážeš to nikde inde v Európe umiestniť, tak to samozrejme problém môže byť. Ja tam napríklad ešte spomeniem, napríklad, že Bailey v septembri minulého roku spolu s Private Investment Fund, s tými saudsko-arabským fondom, a priamo teraz on, teda konkrétne jeho firma, zainvestovali 900 miliónov do jedného hotelového projektu, hej? Takže akože ten Bailey je s nimi veľmi prepojený majetkovo. Veď nech je, a prečo ho nepoprosil, aby nám to zdiecha dal aspoň 30 a za toho Mendy aspoň 27? Mohol, neviem, kamoš, daj trošku vrácať. Ja neviem povedať. Lebo tak akože tie sumy mi dojú smiešne, proste akože tie prestupové čiastky mi dojú úplne, že... Ale vieš, dáva to zmysel, lebo oni si uvoľnia vlastne nejaký platový stav, uvoľnia si hráčov, a je to najrýchlejšia cesta, ako sa ich uvoľniť. Lebo keby to bolo 100, tak by to mohla prešetrovať tá komisia, ktoré hovorím, lebo už by to bolo neoprávnený nápad. Ja by som to konečne posunul, je to čerstvé, teda sa tu môžeme ešte hodinu o tom baviť, pozrieme sa, ako to bolo v Paríži, pozrieme sa, ako to bolo v City za tie roky, všade niečo sa vyšetruje, aj keď nejaké napríklad poviem v prípade City, nie, že by som chcel uraziť dole klobúk za to, čo predvádzajú, aj za to treble, akože ja to hovorím ako fanúšik United, ale Premier League, tá komisia, ktorú si spomenul, jasne povedala, že má niekoľko desiatok dôkazov a dalo sa to na ten CAS, arbitrážny súd, zmietli to zo stola. V Paríži čo povedal, alebo teda aj Mansur čo povedal? On je pripravený sa súdiť, má légiu najlepších právnikov, a to sa nebavíme, že dojdu 2 a 5 typ, som povedal, že má légiu právnikov, ktorí dojdu, a ten spôsob sa môže na teba rok, 2, 3, 4, 5, a už to je preč proste. Teraz nehovorím, že to tak je v prípade City alebo v prípade Parížu, ale
Je to to, čo sme si možno niekedy hovorili, že tie oil money budú vo futbale. Mňa skôr mrzí, že okrem tých starších hráčov pred dôchodkom, tam už smerujú aj hráči v tom aktívnom veku, by som povedal, ako napríklad Ruben Neves sa spomína z Wolverhamptonu. To je v poriadku? Tam nie sú nejaké prepojenia? Ale ak sa pokračujú z tejto téme, to si potom vyriešite. To sa pýtam. Ak sa pýtaš Wolverhampton na čínskych majiteľov, keď sme pri tom a hlavne nepotrebuje, hlavne tí Arabi im nepomáhajú v tom, čo ten klub nevie spraviť s inými klubmi, hej? To je tá pointa. Ešte raz, myslíte si, že by sa nedokázali títo traja hráči uplatniť ešte v Európe za nejaké druhé? Do 36. Či ich niekto v Európe do 36. vie kúpiť? To je veľmi podstatné, pretože Chelsea končí 36. finančný rok. To je veľmi dôležitý bod. A tam nám bez problémov stačí, keď sekneme týchto troch fešakov a dôležitých, hej, čo je Mount okolo 50, yeah. Havertz okolo 60 a Kova za 30 už je vybavený a myslím, že to by sme boli úplne bez problémov, čo sa týka ukončenia roka, hej, ale už to vydržené ťa hey, poďme ďalej. Ako som povedal, že bavili sme sa o tom v podcaste naposledy, ak si spomínaš, že aké sme boli presne o tomto, že a tam som vyslovil tú vetu, že zatiaľ sú to iba starší hráči, ale že ma začne mrzeť, keď tam pôjdu aj mladší hráči a ten trend sa čoskoro môže stať. Akože my sa tu môžeme baviť, my už plus 30, že ako to je vo futbale a srdcery a peniaze a klub mi je viac, ale najmä si šalok si z tej kávy, už proste srdcery nie sú a jednoducho treba tým hráčom platiť a aj tí mladí hráči už dneska nie sú ako mladí hráči, keď bol mladý hráč Francesco Totti, Steven Gerrard alebo iné legendy, ktoré sme poznali, že John zostali Terry v tom klube. John ja mám rád, však ďaká nemu sme hrali 28 Ligu majstrov, býva John Terry a nikdy na nezabudnem. Ja som veľmi citlivý. Ja si nemyslím, že sa to stane, že budú mladí hráči dobrí do najlepšieho veku prechádzať do Saudskej Arábie. Ale poď sa na Nevesa, však Neves by sa podľa mňa uplatil okay, u vás aj u nás. Tam už asi šiel čisto za peniazmi, ale ty tam neprinesieš atmosféru štadiónov, krčmy, puby, sledov. V tomto povedal pekne, že Infantino, ak ste postreli minulý týždeň, že opäť idú tou zlou cestou, ako chceli z Rusy alebo Číňania hlavne, že veľkých hráčov, starých, za veľké peniaze, akadémie žiadne. A čo sa stalo s tým čínskym futbolom? Akože ono ten čínsky trend mal byť taký, že vlastne sa od nich budú učiť. Hej, tam boli nejaké podmienky, tam bol tuším, že traja maximálne. Traja brankár nemohol byť, lebo keď je brankár, tak je to proste tak, čiže tam mali to nejak, aj tak to nevyšlo, hej? Proste mali všetky brachy sveta, mali ten nápad, mali tú ideu a proste malo to byť o tom, že keď vidíš Teveza trénovať, hej, tak proste akože od neho sa niečo naučíš. Hej, no, dopadlo to, ako dopadlo. A s týmto akože ešte s tým arabským svetom hovorím, ja úplne chápem nekať N'Gola Kanteho. Hej, proste už stále zranený, už to proste nebolo ono, teraz som nedával akorát videjko. Aj viera. A to je ten hlavný bod, hej, že proste tá viera. Aj Benzema. Však veď u týchto ľudí to proste dokážem kvázi pochopiť, že oni si dokážu tú svoju vieru užívať aj vo Francúzsku, dokážu si ju užívať a túto veľmi, a pre nich to bude, že veľmi príjemné 2-3 roky tam strávených za obrovské peniaze. A ja nechcem rozdiť Francúzsku ligu, ale tam okrem 5-6 štadiónov, nie, že by to bolo nejaké terno oproti, hej, a ona tá infraštruktúra, musíme povedať, aj v tej Sáskej Arábii a Katarskej je naozaj vybudovaná, aj keď si, ja nepozerám tie zápasy, keď spracovám nejaké zostrihy pracovne, aká Ronaldo, tam sú plné štadióny, zase pozor, a je tam aj dobrá atmosféra, robia svetelnú show, to, plné, ako to tam ale, je. Plné, ale aké, to je jedna vec. Jasne, ale zase, ja sa čo by sme za to dali my na Slovensku? Ale oni nás futbal ľúbia, hej, to ľúbia futbal všade, to ešte nedá, že ho vedia robiť, ale ja som sa chcem napríklad Sáska aj zastať, pretože má druhý, ak sa nemýlim druhý alebo tretí, historicky najväčší počet klubových víťazov Ázijskej ligy majstrov. Chce samozrejme usporiadovať MS 2030, to je známe, ale myslím 27, teraz si som istý, usporiadovajú ázijské šampionát, ktorý tam už bude, hej, takže zase tiež to není úplne, že futbal na vidie. Takto, hej, oni vedia, čo robia, o tom sa nebáme, to všetko sú ľudia, ktorí majú dokončené najlepšie školy na svete, majú za sebou najväčšie peniaze, akože že proste oni určite vedia, čo robia, ale jednoznačne súhlasím s tým, že proste za mňa hráči over 30 moslimskej viery, keď už niečo v tej Európe majú za sebou, čo dokázali, ja sa nedokážem nevať, absolútne vôbec. Jasne, že Benzemu by som bol radšej, keby ešte rok, dva bomboval v Európe. Bol by som radšej, ale zase on už to asi nepotrebuje. Hej, ja dokážem to proste pochopiť, že keď mohol Beckham robiť Kataru za neviem akého nové šaška pred majstrovstvami sveta, tak prečo by on chcel mohli skopnúť, hej no. Čiže proste, neviem, ja akože... Uvidím, ako sa to bude vyvíjať, ťažko o tom hovoriť. Vždy to lepšie, keby tie brachy končili, aspoň neskončia v športe. No, za mňa by ale celkovo, ako sme sa bavili pred rokom dvoma, že tie prachy z arabského sveta do EBU, Premier League, tak sa to plní, lebo City,
teraz aj Chelsea trošku, je možno cez tie peniaze financovaná. Newcastle. A Newcastle, hej. A vidíte, že to robí cirkus, to robí strašný bordel v tomto futbole. United už veľká udička nahodená, bude možno ďalší. My možno znova tiež ďalší. Čiže proste ono, nevybereš si to a tie prachy. A vieš, mne na jednej strane vadí to, že sa bude... to je jedno, či Neville, či hocikto, proste sa budeme obúvať do Chelsea a nevadí nám, že Newcastle si kúpi, proste, že, ale že úplne, že to je, ale, že... Ale on to kritizoval veľmi, jasné, on tedy vyzýval government, aby... Aby sme čo robili, hej, ale proste, že niečo si mali urobiť. Ja keď vieš, že proste, že naozaj, že predať v sáudskej vláde klub, akože to je, že to, keď dovolíš to a potom chceš kritizovať maličké kroky, hej, tak to možno dáva zmysel. No tam sú, tam mohli by sme tu o tom debatovať 10 hodín, tam sú veľmi ekonomicko-politické záujmy. Pozrime sa na to, do zachránil Barclays Bank pred krachom roku 2008-2009 a hneď budeme vedieť, hej, však vlastne teraz je to víťaz treble. A tým nehovorím, že si to kúpil alebo čo, ale jednoducho je to politika, sú športy, ako niekedy ich bavili kone, potom chceli formulu, donesli do Bahrajnu, tak teraz bolo futbal, bola to otázka času a ja si tak spomínam na výjazdy do Anglicka možno aj 8-9 rokov dozadu, keď som sa o tom bavil ešte ako mladý chalan s o 20-30 rokov staršími Anglami nad 50, mi to hovorí, že Mark, vyčkaj času. A tých klubov v Premier League bude viac. A ono sa to netýka len klubov, ale ak by sme tak odbočili napríklad tretinu škótskej pôdy, Ornej, alebo ako poviem tej úrodnom polnose, skúpil tiež, akože tento arabský investičný svet. A je to taký trend, bohužiaľ. Kým ja zaujem predávať, tak to budú kupovať. Kde sú peniaze? A hlavne v tejto kríze, viete ako to je, keď ste investor, máte veľké peniaze a máte príležitosť investovať, každý by investoval. No. Opačná situácia, aby sme sa možno posunuli v tejto debate, sú nás naši majitelia, ktorý im nestačí nič, ani miliarda každému, je 6 súrodencov, majú na stole ponuku 6,3 od Altaniho. Našťastie to je Katar, ktorý ja troška vnímam akože troška tak prívetivejšie ako Saudov, pretože keby Saudi kúpili United, ja si naozaj položím kľúče a to hovorím úplne vážne, to by som nepredýchal. Ale vidíte, no majú ponuku 6,3, každý z tých 6 súrodencov chce miliardu pre seba a stále toho Altaniho naťahujú. Sir Ratcliffe sa ukázal ako najväčší fanúšik, ktorý dlhé roky protestoval za organizáciou MUST proti Glazerovcom. Najhnovšie jeho ponuka je, že 65% kúpi a Glazerovci s ním môžu ostať na lodi, čo chcel kúpiť aj Chelsea. Čo on bol pred 3 rokmi ešte fanúšik Chelsea. Takže to sú takí a stačí sa pozrieť aj, čo robí vo svojom klube vo Francúzsku, kde fanúšikovia protestujú. Hráči si dokonca kapitán teraz vystúpil, že sa tam dobre nehospodári, takže ja neviem, je to aj toto je súčasť toho športu. Mrzí ma to, že sa to týka práve nášho klubu. Máme sympatické kluby, že my dvaja zrazu. Presne, my to robíme dobre. Vy to robíte, spájil som vás podcaste na posledy, ktorý si počul. A tak je to výhoda, hlavne prehral, tak tuto už išla pekná posila z Brightonu, veľmi solidná za slušný peniaz. City ako víťaz treble, čo oni potrebujú, bunkovači za serióznych 25 miliónov dolár klobušik, tam to funguje, ten náborový manažment. 30? No, tak... A to ešte nie je oficiálne. Je to už. Už má Fabrizio Hirvigo, 25 plus 5. Ilkay už je v Barcelone, takže je to nie. Musím predávať dráno do 30. čo ti mám povedať? Ale čo si myslíš? Chcem sa teba spýtať, aby sme sa nebavili o týchto majetnických veciach, že prečo si ty myslíš, že tí hráči ako Kovačič alebo aj Mount nechcú zostať v tej Chelsea? Vieš, o Kovačičovi to už bolo dlhšie známe. On dokonca mal v zime aj nejaký konflikt s duším so Sterlingom. On aj priamo akože v šatni. Poznačujete Sterling. Tam mali mať proste nejaký spolý výstup a bol dosť klamaný, že sa ho nikto zastal. Hej, čiže a nejaký taký to mal byť nejaký ten konflikt, že vlastne, že Kovačič mal pravdu a okrem Tiaga Silvu vlastne... Hádali sa, kto bude prvý striedajúci hráč v zápase, vieš? Nie, ešte tam malo byť akože o výkone, že proste tak sa tam Sterling plazil a on mu to asi trošku vypucoval a teda, že jediný sa ho mal zasať akože Tiago Silva starý pes. A nemyslíš, že sa tam troška vám vracajú aj obdobne ako u nás také pozostatky toho nešťastného dedictva Eda Woodwarda, že napríklad Hudson Odoi alebo Loftus-Cheek dostali tie cez pomaly, ak sa neviem, okolo 200 tisíc libier zmluvy a mal iba nejakých 70 stále. Tak lebo stále nech sa predĺžiť zmluvu, to je jak Rice má, tiež dostal niekoľkokrát tú ponuku na predĺženie, nepredĺžil. Alebo neviem, že do čo čakal. A samozrejme, že Hudsonovi Odoiových 160 tisíc weekly sú šialenosti. Čo ani nehrá. Ruben Loftus-Cheek tiež podpísal krásnu zmluvu, lebo to bolo... Ale vieš, to bolo ešte, to podpisovali ešte ľudia, nazvime to Romanovi, hej, ktorí tam tú modrú stopu od chovancov si akože vážili. Hej, odkolo Hudson-Odoi vtedy krúžil akurát... Bayer, tuším Bayern to bol, čo aj núkali akože 45 miliónov za neho a tak akože ako mladý, najlepší anglický, tak proste bolo treba tých hráčov ako nejakou formu udržať, no tak udržali s týmto zmluvami. A
Podľa mňa sa nám akože nevráca sa nám nič, ale vráca sa nám to, že proste naozaj, že Roman skončil. Tak počkaj, tak zase Mount bol pred minulú sezónu 2 roky po sebe play-off DR. Ja keby som mal 22-ročného odchovanca, ktorý má takýto rok, stalo sa to u nás, že napríklad došiel Bruno, to už je tá, akože, tá nová politika, ktorú chce nastaviť, Bruno došiel za 130 000 liber a až teraz mu zvýšili ten plat na 200. Takže by som očakával, že Mountovi by som, keď je dvakrát hráč roka, dal zo 70 aspoň na 150, keď ten... toto sa vám podľa mňa... Tam záujem tam bol. On sa určite musel uraziť na toto. Ten záujem tam bol. Oni spolu jednali, tuším, 3 alebo 4 prestupové okna a nedokázali nájsť tú spoločnú zhodu. Mm-hmm. Hej. Teraz už naposledy mal odmietnúť ponuku, kde by sa stal jedným z najlepších platených hráčov Chelsea, že to máme 250 weeklyov a ja proste nechce to, ale teda späť to, že čo si sa teda pýtal, čo sa tam vracia, poľa nás teda vracia ten predaj toho klubu, vyhodím tých ľudí, úplne nových ľudí a možno si naozaj, že akože ja akože u toho Mounta sa napríklad neviem osobne predstaviť, že proste je v tej Chelsea od 5-6 rokov. Naozaj, že proste je tam tie fotky s Jamesom a poviem proste naozaj, že je tam. Posledných 7 rokov rozprávaš si, že chce byť kapitánom Chelsea, hej, a proste, že prečo tam chceš do United? Jediné, čo ma napadá, proste to, že je urazenosť, hej, že proste, že v nejakom momente sa mohol uraziť, jak sa urazil Mane v Liverpoole, hej, proste v niektorom bode sa mohol uraziť na toto, že sa cíti nedocenený, nezaplatený, Pogba, proste, nemilovaný. Hej, že proste, ne, to je iný prípad, hej, ale proste, že ten urazený, alebo druhé, že možno do toho až moc vidí a nechce byť súčasťou toho projektu. To je naozaj možné, že to, kde on vyrastal, Marina, aj ten Abramovič, ale proste celá tá štruktúra toho klubu mu bola sympatická a vedel, čo, a zrazu došiel a v klube, kde poznal každého, zrazu nepozná nikoho. Hej? Toto som sa ťa na WhatsApp pýtal tento týždeň, lebo jeho aj v rámci United ani nemá ísť o to, že možno by možno nešiel do United, keby ho nechcel ten Hag, ale že sa mu aj má páčiť ten projekt, ktorý vidí, aký sa tam hrá, takže aj ten Kovačič, keď vidí rozbehnutý vlak ako City, ktorý je bezkonkurenčne momentálne na napšiku Premier League, tak asi tí hráči sa pozrie na to, ale že... Ale ten Kovačič sa nebáme vôbec. Ale tak myslím, že tí hráči, ktorí u vás sú, podľa mňa budete musieť hráčov lákať aj teraz na pekné peniaze, pretože ten projekt sa zasekol a to, čo urobila Chelsea za posledný rok s trénermi, to je ako v Paríži. No keď ich budete takto točiť, tak tí hráči sa už ani na peniaze ľahko nebudú lámať, lebo... Ja nechcem hovoriť. Vieš, čo myslím, táto to poukážem, že môže byť aj urazený, ale zároveň tí hráči aj Kovači, že aj mám si povedať, OK, tak tam ten Hag mi dá šancu, chce so mnou pracovať, asi budem hrať na miesto McTominay a Freda. Takisto Kovačič vidí tu, vieš, je tam nejaká už zabudovaná teraz vyzačítanie opäť s Pochettinom od začiatku. A hovorím, že to je presne ten projekt, ktorý nevyhral žiadnu veľkú trofej, keď si povieme pravdu. Nie je to také zvláštne, vieš, že rozbili sa tie štruktúry radne u vás. A tam sa ľudilo úplne všetko, tam treba si uvedomiť, že my sme boli fakt, že napadrť, hej, takže jediné, čo akože je pre mňa, že minule ma tak srdcečko zabolelo, že bola tá fotka víťazov Ligy majstrov Chelsea, dokonca aj s lavičkou. Hej, tam je preč 2/3 hráčov. Ale my sme tú Ligu majstrov vyhrali pred dva. To není, že fotka Realu Madrid s Ronaldom, vieš, zase, že nikto preč. To je proste, že 2 roky dozadu. A tam ostal reálne Thiago Silva, ktorý má 40. Vieš, že proste, že s Reesom Jamesom a pomaly mal na odchode Havertz. Proste naozaj, že to mužstvo vyhralo pred dvoma rokmi Ligu majstrov a je napadrť. Úplne napadrť. Aby sme išli k tým klubom, ktoré to robia možno lepšie. Skvelý podpis Brightonu, mne sa veľmi páčil. Michael Lister, musím povedať. Yeah. Super, ja som zanačený úplne. Taký hráč nám chýbal do zálohy. Kejta odchádza. Kejta už je vo Werder Bremy. On ako voľný hráč išiel. Čiže ešte potrebujeme tam jedného, dvoch doplniť do zálohy. Pozrieme, ako máme moderátora. Ako to bude? Ako to bude s tým? Keď ste sa tu hádali, ja som to čáňa. Však ja sa teším. My sme sa. Ale viete, ak to je s Varkom? Musí byť aj ten za tým sklom. To som ten posledný, to sú ten istotný. Ako to bude s Thiago Alcantarom? On podľa mňa ešte má rok zmluvu, takže on ešte dožije u nás ten rok. Sem tam odohrá si nejaký 7 zápasov. Aby som vedel, čo sa mám zálohu. Kým sa nezraní. Aby som vedel, čo mám očakávať. Ja mám inú otázku k zálohe Liverpoolu. Trent Alexander-Arnold. Tak po tých dvoch zápasoch v repre, čo tam ukázal, tak sa dosť tlačí do tej zálohy, aj si to viac si to užíva. S kým? OK, ale to je vidno ten herný prejav, ten pohyb, ten tu reč, ale mne sa páčil, že páčil viacej, ako mal Klopp, proste z tej pravej strany hore to viaže, že to mi sa viacej ľúbi, ako desina. Tu som sa to nechodilo hore, ale skôr dole, ak si všimol. A až na zápas. Dobre, prepáč. Ale ten do piču na každú otázku odpovie. Ja som sa iba opýtal. A ešte k tomu sprosto. To môžeme hrešiť? Liverpool to dáva ďalšiu možnosť, hej, má do zálohy výborného hráča. A takisto môže hrať aj tú pravú obranu, môžeme hrať na vlastne iba na troch obrancov, hej, s tým inverzným obrancom pravým, že tam je viac tých možností. Takže super, ja sa teším veľmi. Ja hlavne čakám, že aké číslo bude mať Trent v klube.
lebo dal si desinu v repre. A mám pocit, že bude zmena aj v klubovom. On má čo, 66? 66-ku má, ale desinu si zobral McAllister, takže desinu v klube nebude mať, ale myslím, že pôjde do nejakého čísla takého normálneho. Hej, akože. A podľa mňa ostane pri nej. Neviem, uvidím. Aj Žerard mal, tuším, 17-ku, keď začal hrať, a potom 8-ku, v repre mal 4-ku, takže ja si myslím, že aj trend by mohol zmeniť akože číselko. A čo je voľné? Zaujímavé. 8-ka Kejta? Nemal Kejta 8-ku? Áno, 8-ka je v 8-ke voľná. Žerard do 8-ky. Presne, 8-ky voľná. Odchovancovi to by dávalo zmysel. A nemrzíte ten Bellingham? Bude tam také... Vieš, čo som aj tuto, myslím, rozprával, že ja by som radšej kúpil namiesto Bellinghama dvoch alebo troch záložníkov, čo sa začína plniť, hej, že Bellingham nám ušie, lebo to boli neskutočné peniaze, jasne, ktoré Liverpool proste na nie... A bol tam taký mesiac dozadu, že už sa oslávalo, že asi nejaký kontakt bol, ale potom sa to... Je tých to tak strašne veľa? Henderson mu lajkoval fotku. Tak jediné kontakty boli zásadné, ako sa fotili s hráčmi Trend a Henderson s ním, takže to bol asi jediný kontakt. Agent Hendo. Takže vôbec mi nechyba a som nadšený z toho McAllister, ale čakám ešte jedného, dvoch hráčov. Jasne. A Declan Rice by si bral? No keď som videl tú zálohu Henderson, Trent, Declan Rice, takže celkom sa mi to páčilo. Že by som ho aj bral, ale tam myslím, že už to je rozbehnuté úplne iným smerom. A keď sme pri Declanovi Riceovi, že mi sa posledný rok nepáčil Declan. Nie? Niečo povieš na paket, dostaneš ony. Rok predtým bol famózny a tento rok sa mi zdal, ako keby bol unavený, alebo keby, ako keby už prešvihol tú chvíľu, kedy mal odísť. No čo, podľa mňa mu nevyšli možno už 3-4 zápasy, možno si videl tie, ale podľa mňa to bol hráč, ktorý bol o level vyššie. Stále neviem, že aj vás skoro sa zachraňovali. Ja som nebol nič, mne Marky niečo. Mne sa páči, ak si aj na paketu, aj teraz ho mal 2-3 slá, potom sa rozmýšľal, že kde potom hrali tých dobrých 30 zápasov, keď sa zachraňovali. Však, dobre, boli tam iné slabé miesta, výrazne slabšie miesta. Futbal nie je o dvoch hráčoch, samozrejme. Tak. Prvú pol sezóny sme hrali v podstate bez obrany, lebo len zranený. Aj Paketa bol zranený niekde na prelome roku. Takže nie, akože za mňa... Dobre, ale tak Declan 60 plus Scotty, McTominay, alebo 80, Harry... 80 plus McTominay a sme dohodnutí. Alebo, dobre. Je ale tu bože, rúm, dohodíte sa. Je tu rúm, ale nič. Harry Maguire nehovorí zatiaľ nič. Údajne ponúkali je toho Harry, ale ten veľký plat. Naozaj vysoký plat má, teda musel... Súho poslať do Talianske, som čítal. Tam by ponúkli, že 60 plus McTominay a keby dávali aj Harry, to by bolo, že 80 McTominay a... Nie, to by bolo, že my dávame Harryho a ešte 60. Ale takto paradoxne, ja si myslím, že keď Maguire prestúpi, a to je jedno, či do West Hamu, do menšieho klubu a kamokoľvek. Garantujem, že to bude, že platný hráč. Pozri sa, ja teraz sa budú so mňa smiať vaši fanúšikovia, ktorí veľmi radi si dobiezajú do United, ale fanúšikov United, ten mňa teraz bude si chytať čelo, ale tá prvá sezóna, keď tedy prišiel, bola naozaj dobrá, veď on bol za Virgilom, akože dobre, neprvom teraz Virgilom, ale ako potom bol naozaj dobrý obranca, a keď som povedal, že konečne máme stopera, ktorý odhral 50 zápasov bez zranení, hej, ale potom Grécku a už prepálený, ukázalo sa, že jednoducho nie je to top class. Tá psychika urobila veľa. Hej, a hlavne zavarili ho a to bolo hrozné. Na ňu to aj vidieť. A keď som bol aj na futbal, ako on mi prišiel ako človek, ktorý reálne má nejaké vnútorné výrovné problémy, naozaj, že pohľad dostratená, vieš, a to niečo značí. Ale ja mu to prajem v dobrom, nech odíde, nech hrá. To, čo už si vytrpám, je naozaj, že až ľúto. Súhlasím s Muťkom, že on v trochu menšom klube, nechcem to akože v Everton, proste v nejakom takomto klube. A možno aj ten Newcastle, čo ktorý aj, to bol. Aj proste, že proste ten United ho proste znič, akože fakt, no. Je to ten top klub to v Anglicku proste. Je tlak mediálny obrovský, všetko, každú chybu vyčítajú. Ja to poviem ešte tak inak, že sezónu predtým 2018, keď boli majstrovstvá sveta v Rusku, vyhrali Francúzi, si pamätám, ako Jose ešte dnes vykrikoval na Pogbu, že takého Pogbu chcem vidieť v United, dám mu kapitánsku pásku. Jose takto žiadneho hráča nevelebil, vieš, ty sám však vás trénoval. Samozrejme, po 3 mesiacoch sa to s Pogbičom rozbilo a išlo to do hája, ale pointa v to leto sa o Maguirea preťahoval, alebo lanáril aj Pep Guardiola a Jose Mourinho, lenže Leicester ho tedy podpísal novú zmluvu, mohol mať United za nejakých 30, rok pred koncom zmluvy, ale on podpísal nový kontrakt, Jose ho vyhodili a rok na toho United kúpili, lebo Ed Woodward chcel byť pán. My vieme robiť veci na prestupovom trhu, o ktorých iné kluby môžu snívať, legendárny výrok. Hej, toto sme naozaj urobili, o čom vy všetci môžete snívať, hry za 80 a 200 tácov týždenne plat, takže to opäť pozostatok toho dedictva Woodwarda, že keby ten Harry prišiel za 30 miliónov, nikto nerieši, že hrá zle. Hral by zle, odišiel by, ale tá cenovka, bohužiaľ v dnešnej dobe, ide to s tým, ale zas už tam za tie 2-3 roky sa ukazujú väčšie fejly, taký Rom, veľký návrat do Chelsea, alebo aj náš Pogbiš, ktorý odišiel zadarmo a zase sme na ňom prarobili
nejaké OK prerobil, na čo sa tam možno z jeho komerčnej stránky zarobilo, ale bol to taký smutný príbeh. Dúfam, že sa aj tento skončí šťastné pre Harryho, pretože neželám mu už takéto. No, čiže prihodíte, dajte 80 Scott a Harryho. A... 80 Scott berem okamžite, jasné. Ale aj Harryho. Ale je pravda, ale že aj Guardiola ho už neho... To je veľa, to je veľa. Že je pravda, že aj si ty kružil koho deklaroval, lebo som postrel niečo, že boli tam nejaké informácie. Z toho, čo viem ja, teda naozaj mám na to dobrý zdroj, to osobný zdroj, tak naozaj Declan chce zostať v Londýne, on chcel ísť do Chelsea, on vyrastal v Chelsea. Jasne. A na druhej strane tie linky z Chelsea sa trošku popretrhali, pretože ad 1 odchádza Mason Mount, ad 2 ten projekt naozaj nevyšiel, ad 3 končí im tam Mason Mount, čo je jeho najväčší kamarát. A nebudú hrať európske súťaže a tak ďalej, takže naozaj ten link bol prirodzený. A ešte prepáč, aj Chelsea chce viacej Kajseda. Som úplne zabudol, že oni hrajú európske súťaže. Obidva sa kúpiť nedajú, takže... Dokonca sa hovorí, že Riceov otec a brat, ktorí ho zastupujú ako agenti, tak to bol také rumor, že majú permanentku na Chelsea, tak to je úplná blbosť, pretože oni chodia... Majú permanentku na West Ham. No majú permanentku na West Ham a chodia do EV sektoru West Hamu na všetky EV zápasy, takže oni naozaj boli na všetkých zápasoch West Hamu. A ľudia, čo tam chodia, moji kamoši, ich tam reálne stretli, takže viem. No a teda naozaj... Permanentku na Chelsea nemôžu mať permanentku na Chelsea. A permanentku na Chelsea zároveň nemôžu. Ktorý debil by mal permanentku na Chelsea, keď chodí na každý zápas West Ham? Tak ja neviem, však veď tak tam pošleš sesternicu, bratanca. Ja by som napojil... My sa bavili v podcaste, že keď máš permanentku, nepúšťaš. No ale dobre, no preveríme, napíšeme, skúsi odrúžiť, zistite, či náhodou nemá permanentku. Ne, naozaj nemajú, no ale v každom prípade on chcel zostať v Londýne, on má v Londýne dom, ročné dieťa. S priateľkou a on s tou rodinou býva, akože s celou veľkou rodinou oni bývajú, že nie iba s priateľkou a s dieťaťom, takže chce tam zostať. No a odpoveď na tvoju otázku, tak áno, Arsenal je preferovaný, zatiaľ sa nevedia dohodnúť na cene, nevedia sa dohodnúť na splátkach. Arsenal dokonca núkal 6-ročné splátky, veď som povedal, že maximálne 90 dvoj. Plus 10? Nakoniec to bolo 75 plus 15, bola opäť tá posledná, mala ísť, dokonca 90 plus 10 mala ísť, to sa očakávalo, že príde. A Arsenal dal 75 plus 15, ale zase naloadoval tých 75 viacej dopredu, že viac, skôr dostane ešte peniaze. Čo ale sa vám stále to... hodí, aby ste mali budget a tak. Presne tak. No a Manchester City akože sonduje, tam sa povráva, že by to bolo niekde okolo 80 alebo 70 plus Calvin Phillips, čo sa veľmi páči Davidovi Moyesovi, lebo David Moyes je fanúši Calvina Phillipsa. A zároveň aj Scottyho McTominaya. Ale tam tento mal koľko v City, veď? Bože, koľko tam? On bol zranený celú sezónu. 2 roky tam. Mimo. Ale stále v repre. Tak Southgate je veľký čarodej a Harry má viac zápasov za repre ako Real United a stále v repre. Ja sme sa nebavili v podcaste, že on tú klímu drží v tej repre. Ale že toto je bolo akože také prirodzené. Na druhej strane aj sam Declan Rice povedal, že on chce byť súčasťou niečoho, kde okolo neho bude vybudovaný projekt. A to ten Arsenal je. V City by bol jeden z mnohých hráčov, ktorý by možno o 4-5 rokov odišiel. To je rozdiel. A samozrejme, máš garantované trofeje. No by sa tiež zapasoval, akože keď si tak predstavím. No dobré, ak počujem tie splátkové veci, že nejaké možné veci nemožné, tak ešte stále môže prísť odpovedať, že dobre, tu je 100, bum, na stôl, čau, ahoj. Ale to u vás nie je projekt. Tam u vás 2-3 roky sa ešte nebude nič. Ja hovorím o Bailey. Hlavne Rice má ešte 2 roky vo West Hame a stále má v tom West Hame garantovanú Európu, čo teda v Chelsea nemá. Ja ešte sme tu nespomenuli, ale spomenuli sme nadväznosti na Declana Arsenal, ale postrel som tento týždeň peknú vizualizáciu možnej zostavy. Majú rokovať o Timberovi z Ajaxu. Údajne ponúkli 30 miliónov libier, Ajax je 50, keďže minulý rok rozpredali veľa hráčov a stratili aj trénera Erika. A zároveň teda rokujú s Declanom Ricom a ešte tam Lanária vlastne KHS. Keď som to videl v tej zostave vyskladaná s tým Gabrielom Jesusom a celkovo, tak to už vyzeralo dosť dobre, akože tá zostava. Ak by sa im tieto tri... Ty si už počúval podcast, že? Až posledne, nepočúval si? Nie, čakalo, toľko podcastov mám, že nestihám, ale mám ešte záložka. Toto som presne rozprával Muťkovi a posledný podcast, že toto sa mi neľúbiš. Ja som tuším na The Athletic čítal takú, že bola tam tá zostava, ako chcú a taký dobrý článok a dole klobúk a nari, idete dobrou cestou, ľúbi sa mi to. Toto som isté rozprával ja, že dúfam, že sa mi jeden z tých dvoch podpisov nepostúpi, nepodarí. Takto, idú dobrou cestou, to idú, ale pamätáte si takto rok dozadu, presne v tomto období sme tu sedeli a presne toto sme hovorili o Tottenhame. Ale že presne toto. Richarlison, Conte ako tréner. Dobre posily, rýchle posily. A podpísali ich ešte v júni, tam to inak tiež súviselo s tým finančným rokom, čo je akože dôležité. A všetko to na tom papieri vyzeralo, že dokonale v tomto Tottenhame. Áno, ale Arsenal v tejto sezóne ukázal ten potenciál, že reálne šlapali a vlastne do konca apríla mali našlapnuté na titul, toto nám neukázal nič. Takže tá konštrukcia toho týmu tam už nejaká je. Koľko dozadu bol vo finále Ligy majstrov Tottenham, vieš?
No, čo, ale koľko trénerov tedy od... Lenže dobre, kamo, lenže koľko trénerov mali a Arteta tam už niečo za tú dobu zanechal. To je niečo, čo si nekúpiš, vieš, to musíš... Conte tam bol pol ruka. To musíš odmakať. Ale ten Conte bol hodnotený ako jeden, že môžu z top 3 trénerov sveta. Ale ja som očakal, že to tak skončí, lebo Daniel Levy to, aj keby prišiel Conte do United, tak skončí takisto, pretože mne sa na ňom ľúbi, že on si buchne po stole, keď to odvedenia nedostane. A to málo trénerov dokáže, ale veľa trénerov to stojí aj miesto. Napríklad Jose to u nás spravil a hneď letel. U vás to spravilo niekoho. Však je Conte to aj v Chelsea, nie? Však s Romanom sa nepohodli. Presne tak. A letel, no. Tak chcel kúpiť po majstrovskej sezóne, chcel Conte kúpiť dvoch hráčov, mu kúpili. Koho to on tedy chcel, to si už nespomínal. Van Dijka zo Southamptonu, v zime išiel ku vám za obrovské peniaze a chcel Lukaka z Everton. Týchto dvoch hráčov, vyhral titul a povedal, že týchto dvoch hráčov chcem. Miesto toho mu kúpili Moratu a ako stoperom donesli náspäť Davida Luisa. Takže a už sa tam celú už naštrbilo, aby on to už išlo. Potom on vypoklonkoval Fešaka Kostu, Diega a už to bolo celé zle. No, Alvaro Morata, to je podľa mňa futbalový zázrak. Inak on je tuším tretí alebo druhý najdrahší hráč, že akože... V počte sú. Najdrahšie je Lukaku. Nie, že hral. Minule som si zapol telku, neviem, či to bolo v finále tej Ligy národov, ale to volám ja. On hral, že Morata, však ja som mu myslel, preháňam, že má minimálne 40 rokov. Ty aj nejde teraz, ja asi áno. Nie, ešte stále vyvoje? Bože, ale viem, že on to mal tak medzi, on sa tam vrátil a potom znova ho chceli. To je naozaj, že ale on mal také nešťastné chuja chalanisko, že on je Madrid, on vždy, keď niekde prarazil a troška sa ukázal, sa tam chcel vrátiť a vždy sa tam vrátil a vždy zhorel a aj tak išiel potom znova niekde. Ale má sympatickú ženu, aby sme ho zakončili. To je veľmi sympatickú ženu má. Veľmi sympatická. Bola vysoká v čaje roka, raz, čiže áno, veľmi sympatická. Toto by sme tak mali napraviť našu čaju roka, lebo už dlho sme čaje nemali. Plakáš to. No ale každopádne k tomu Arsenalu späť, som rád, že nie len ja, celkom sa bojím ich podpisov, ktoré dávajú veľký zmysel. Poďme sa chalani, musíme to zamakať, akože dole klobúk, už som tu dneska dvakrát zdal ho City, už ma budú hejtovať vlastní fanúšikovia United, ale musí sa to troška spraviť zaujímavejšie, lebo nemôže to byť druhá Bundesliga, aby to 5-6 rokov po sebe hralo City. Bolo by to už potom trápne voči nám, čo tu sedíme za naše kluby. Ja som úplne v pohode. Sorry. Ty si vlastný európsky šampión, ty si v pohode. Ale vieš, ako to myslím, že dúfam, že sa tie karty zamešajú. Bolo to určite napínavé sledovať, keď ten Arsenal sa tam naháňa, aby som bol rád, keby sa do toho boja o titul zapojil aj United, aj s Liverpoolom, aby tam tá... To sa mňa vôbec netýka. Preto hovorím, som realista, ale proste ako niekedy, the Classic Premier League, vždy na to raz spomínam, proste Arsenal tam bol, naháňal sa z United. Čakal, čiže múdre poviem, že? To som vedel, že zase taký blbý nes. Ale počkaj, však, ale vy idete schodík vyššie, dali ste Európsku konkurenčnú ligu, teraz máte Európsku ligu, prečo nie? Finále v Dubline? Liverpool West Ham? Európskej ligy? No. Ja by som bol rád, no. No, a prečo nie? A potom vidíš sezónu. A ja by som bol najradšej anglická liga vo finále obi dva. Zas výhoda u vás je, že nebudete hrať toľko zápasov, budete sa môcť sústrediť na tú Premier League, možno Pochettino bude mať viac priestoru, budete... Keď to bolo naposledy, tak to bola Conteho prvá sezóna. Konečne mám otázku, ktorú možno som chcel dať, už som si spomenul. Možno konečne nevypadnú v treťom kole FA Cupu a ligového pohára. Ako my sme boli vo finále kokot s nimi v obidvoch pohároch a predtým sme boli trikrát po sebe vo finále FA Cupu a toto povie. Si vypadal v treťom kole FA Cupu, nie? Je čo? Nevypadal si v treťom kole FA Cupu? No teraz zo City, ale predtým sme boli trikrát zo štyroch vo finále. Počúva, tvoj názor, aký vlastne na Maurice Pochettina, takto na Vodajs, to bylo angažmá v Paríži a tak. Vieš, že sme sa veľa krátom bavili, ako to vidíš teraz, jeho ako trénera, keďže... Ako jednu z najlepších možných volieb na trhu, čo bola. Mm-hmm. Hej, akože nie som z toho nejaký šťastný, nie som z toho nejaký nešťastný. Takže Luis Enrique nie. To som nechcel. Mm-hmm. Takže v rámci toho, čo... Ani Mourinho comeback do... Tak to vieš, že by sa srdiečko vždycky rozbúchalo. Ale veríš, že pár fanúšikov to písalo, že bude... A veď, ak to deň, že srdiečko akože rozbúchalo by sa dobre, akože keby došiel, akože nikdy nepoviem, že nie. Hej, proste Jose, to je, vieš, ak... No, bolo by to krásne, ale už asi tiež. Čiže v rámci toho, čo na tom trhu bolo, to berem ako, že... On má výhodu, že pozná tú ligu. Tú dobrú voľbu, proste v Anglicku on má dobrý kredit. A vie, prečo s mladými hráčmi sa nepovedal. Ale on potrebuje čas, aby ho nevyhodili po 7 mesiacov. On v Anglicku má dobrý kredit. Koľko podpísal zmluvu, prosím ťa, na koľko? Na 7 mesiacov. Nie moc dlhú, na 2 roky. Aha, tak poistili sa, aby to... Není moc dlhá, tuším na 2 roky s nejakou ročnou opciou. Tam nebude vysoké odstupné. Hej, presne, tam dôležité odstupné. Ale hovorím teda, že otázka je tá, že jeho majú vanickú v úcte za prácu so Southamptonom, aj za prácu s Tottenhamom, lebo Tottenham on dostal do finále Ligy majstrov s hráčmi, ktorí, povedzme, že neboli to žiadne superstars, kde sú teraz bez neho. Ale teda ja, že trénera Tottenhamu,
Vieš, my dávame trénera do Tottenhamu, ne naopak. Takže... Aj Mourinho bol trénerom Tottenhamu. Čak ale, opakujem, po nás. Vždycky, čakaj, to Andrej Viáš, Bováš, Mourinho, Conte, hej, tých trénerov, ktorí išli od nás tam, je v pohode. Toto je vlastne také prvý, že... Tak opak... si zvykaj, že sa doba zmenila, už nie ste ten feeder, už ste tí, čo berú to, čo zostane. No a toto sa mi nechce nejak zvyknúť. A takže toto je môj jediný problém s... Som zvedavý, ale som naozaj. Toto je môj jediný problém s Pochettinom, tak by som to povedal. A samozrejme, dúfam, že by to mohlo fungovať, ale naozaj pre tých našich... Majiteľov. Hej, proste... Som to aj blázno. Ja potom, hej, proste, je to, že... Čo ti mám povedať? Ale je to kvalitný tréner, takže... Je, akože hovorím, je to o tom čase. Je to dobrá voľba, hej, je to dobrá voľba v rámci možností. Ja mám jednu otázku na všetkých. Kde skončí Graham Potter? A či by nemohol skončiť v týme, ktorý teraz odvolal Garyho O'Neala v Bournemouthe? To ma inak veľmi prekvapilo, ma aj tak sklamalo trošku, že... A tam už je nejaký nový tréner, nie? Už majú? Plne, už majú tréner. Plne, nemajú. Podľa mňa má nejakého non-namistu. No dobré, ale teda... Hej, majú. Nejakého non-namistu, takého, čo som bol prvým, že keby uvidel za nejakého... No dobré, teda kde skončí Graham Potter? Keď začne, môžem prvý, nikde. Tento rok ešte nikde. Tak akože sa má na to, aby si fajčil cigáru niekde na ostrovoch. Presne tak, aj trošku ukludniť, vieš, nebolo by to dobré, vieš, nedaj Bože by ti nevyšiel, hneď ďalší angažmán by ti nevyšiel, aby si vlastne stratil. Teraz to je tak, že vyhodili ma blázni z Chelsea, okej. Dáš si trošku pauzu, maj skôr zime možno, keby nejaký zaujímavý projekt, nejaké miesto sa uvoľnilo, možno u vás. Hej, Boh vie. On sa to môže dať čoskoro, rozbehne sa Premier League a vieme, ako to, že v oktobri, novembri sa vyjazdujú prví tréneri. No, že tak proste, ale akože ja si myslím najreálnejšie vidím to, že by si dal na maj pauzu rok. Marky? Ja to vidím tak, že ešte budeme mať pauzu a možno počas sezóny skôr naskočí a niečo zoberie. Nevidím teraz asi niekde, že by mohol ísť aj z tých, asi neviem, nebo je tam zatiaľ žiadne turbulencie. Ja by som hotel do Leicesteru možno. Tam už je. Akože na tým som... Už majú tiež, aj druhá liga. To som... Nie je to takto, že keby Potter zobral teraz nejaký iný klub, tak by mu Chelsea prestala vyplacať ten plat. Bohvie, ak to majú zmluve. Lebo to väčšinou tak býva, že keď ťa vyhodia, nedajú ti tie odstupné naraz, ale vlastne ten platí ďalej platí. A ty si nesmieš zobrať inú prácu, hej? Iný to job. Je podľa mňa to... Ako náhle zoberieš iný job, tak sa musíš s nimi dohodnúť na tej výške odstupného, hej? Podľa to je individuálne. Podľa to je individuálne, hej, ale môže to byť. Ale hovorím, že Leicester druhú ligu, to by bol akože, vieš, z Chelsea do druhej líge. Dobre, ale tak prišiel z Brightonu a predtým trénoval aj neviem koho, hej, že to nemá toho veľa za sebou. Tak to v Leicester je teraz Enzo Maresca z Manchester City, takže tam je to obsadené, ale ja si tiež myslím, že nejaký taký menší klub by mohol byť zaujímavý, lebo podľa Southampton. Podľa mňa, ne? Ten teraz inak tiež asi 2 dní dozadu oznámil nového trénera, ale no naozaj, možno niečo tam na juhu, tam sa to črta dokonca, ja som rozmýšľal, že Crystal Palace by nemohol byť pre neho dobrý klub, bol naozaj z Brightonu a tie južné mesta a Crystal Palace je na juhu Londýna, tak tam by sa dalo a podľa mňa na veľké mužstva nemá. Ale už asi aj neskoro, lebo všetky týmy asi majú už manažerov, lebo začína príprava o chvíľu, čo viem, o 2 týždne začína príprava. Takže všetky týmy už myslím, že majú trénerov alebo manažerov, by mali mať teda, lebo keď dáme si prípravy, už sa ten manažer ťažšie hľadá, si myslím. Takže asi ešte si oddychne a možno počka na prvého vyhodeného od Premier League a nastúpi. No, to nastúpi Frank Lampard, vieš, keď... Bože, Franky! Jasne, ten je prvý, univerzálny. A Brandon sa vrátil do Škótska, Rodgers. To sa oddychol. Tak tam je dobre, no. Tam to sedí. Tam vtedy posúbenie. A tam, to je asi aj jeho, podľa mňa, level kvality. A dobre, posledná otázka. Ja som mal... Uvidíme ešte v najbližšom... Nechcem, že ever, ale uvidíme v najbližších 2 rokoch Franka Lamparda v Premier League. Odpovedám nie. Nie. Ja si myslím, že hej. Ja si tiež myslím, že hej. Tak rozumiete, že kde? To neviem povedať, nemám Krištoľ gulu, ale ono, to je jak s tými anglickými hrašmi na prestupovom trhu. Tí Angláni, celkovo tá britská futbalová vôbec v tomto taká, oni stále majú k nemu veľký rešpekt, aj keď mu to, napríklad ja teraz vôbec neberiem toto jeho angažmá v Chelsea ako nejaké nevydarené, to je aké došiel Ragnik do United. Ja, ale vieš, ako to myslím, že je vydarené, že, alebo tak, že je on akože skončil a videl som, že strašne ho... Šetri si hubu proste, ale neviem, on nenávidí Lamparda z Chelsea, že on sa budí ráno, pichne si, ja tak to myslím, že aj keď... Lamparda druhou rukou do vúru Chelsea. Ale tak to myslím, že skončil a bol za klauna, hej, bolo veľa takto a pritom... Čo mohol spraviť? Do nič reálne, hej? Nič, keď tam hráči, kto s ktorými sa reálne počítalo... Tí hráči ani len trénovať nechceli. Mal aspoň 5 bodov, ale tak myslím, že už keď tí hráči, ktorí tam boli pevnou kostru ako Kovačič, alebo aj tam mám odkazov, tak naozaj to tam musí byť dosť na prdel. Ale to je ako u nás s Ragnikom. No, odišiel Ole, došiel tam do kabiny, kde tam Ronaldo sa statusoval pred zrkadlom, Pogba tam tancoval tančeky, no čo mohol povedať? No,
Tiež ho nebudem haniť, veľa vecí, ktoré vtedy vyslovil, sa ukázali ako pravdivé, poviem príklad, predajte Ronalda, kúpte Hrotového, chýba vám stoper, Glazerovci Edward mali na saláme, prešiel rok a všetko to doháňame. Ronaldo, vyžiaľ, ten Rangnick ma som poradil. Kamo, ten Rangnick všetko, čo povedal, aj jeho scouting list, ktorý dal United, všetko vyšlo, totálne. Čo všetko má pravdu ten chlap. Takže, ale tiež bol základ, na ktorý nejaký technický riaditeľ, čo nebol v klubom futbale, síce nemohol to uskutočniť, ale trafil to, vieš. Ja by, mne by sa páčilo, keby si zobral nejaké druholigové mužstvo, dobre, som postúpil s ním do ligy, čiže to by sa mi nepáčilo. To by sa mi páčilo, to by bolo super, normálne vecnú debatu, a kde by som sa vedel predstaviť, napríklad je, no napríklad ten Palace, čo si spomenul, napríklad. Také niečo. Nejaký taký klub s mladšími hráčmi, ktorý a možno proste, by dostal nejakú, nejakú dôveru a proste to by sa mi mohlo, akože to by sa mi mohlo páčiť. On, on potrebuje naštartovať kariéru. A on to potrebuje veľmi. A hlavne sa potrebuje učiť, lebo on vhúpol rovno z trenerskej kariéry v podstate, teda z hráčskej na manažera veľkých klubov, čo malo ja vieš, že si nedokážeš, vieš, dostaneš ponuku z Chelsea. Ja viem, ale ani pre Chelsea to nebolo dobré, ani pre neho. Á, tak ten prvý rok pred ním bolo super. Ale neoklameš to. Zarobil nám hráč, zarobil nám peniaze na hráču. Neoklameš ten vývoj. Nie, nie, jasné, ale že ten prvý rok bol fajn, no a potom už tamto... Aj Zolem bol prvý rok fajn. Tamto išlo možno nejaké také tej aure, Chelsea, superstar, tí chalani ožrali a proste možno to šlo tam rúbať. Ono to pozíciálno, vždy je tam tá aura, všetci sú na nejakom vibe a motivujú team spirit, ale keď to je tá prvá veľká kríza a vidia na tom trénerovi, že on to nezvláda, tak to sa ti tam rozpadne. To aj Ole, vieš, že trénoval Molde, potom pol roka bol v Cardiffe, s ktorým vypadol a došiel do United. Mamma mia na pol roka, ale vieš, Paríska nos vyradili, zase dostal nejakú zmluvu, my sme pozdravili, že fakt, nie? Však počkajte ešte. Lampard mal byť na rok, kde mal tých, bol prestupový plán, odišli hráči, mal niečo ukázať s tými mladými chlapcami a on hral s ním ligu, zase, no tak nemôže vyhodiť, hej, no tak proste počkal sa na prvý možný moment, kedy a vtedy išiel. A zase to príbeh ako napríklad Gerrard, ktorý začal podľa mňa tú kariéru pekne, išiel do Škótska, vybudoval si Rangers nejaké renomé, ale došiel do Premier, kde mu to nevyšlo a teraz je tiež uzadí, najnovšie mal odmietnúť Saudo. To je super. Takže to je presne to a preto ja Lampa neodpisujem, lebo ja si myslím, že on je natoľko veľká ikona, legenda toho anglického futbalu, že ako aj Gerrard dostane ešte šancu. Ale mne by sa tiež páčilo, možno keby zobral, myslím si, že nejaký druholigový londýnsky klub, ktorý vyťahne do tej prvej ligy a tedy by sa úplne nakopal. Ale stále je to mladý tréner. Dobre, teda moja posledná doba, tvoja posledná otázka, kde vidíte svoje kluby v budúcej sezóne, chlapci? Ja som ešte otázku jednu predposlednú, že ako hodnotíte žreb Premier League? No sa mne super. Výborný. Ja, my sa to tam tiež my máme, že podľa toho super počítače vypočítaný ako super počítač. Ako najľahší, ale že jasne najľahší žreb na prvých 5 kôl. Super počítač. Hej, a prvé kolo máme doma Liverpool a potom ideme na masívny VZM Rinku, na tak niečo. Áno, dve kolo ste na VZM. Niečo mi nevychádza, ale že doma ten počítač bol, že Chelsea, že akože najľahší oný žreb a Chelsea bol, že suverene, že najľahší, dobre. A potom máte koho po týchto dvoch? Máme tam Lutony, Burnley a takéto strany. Akože, ale hovorím, že to povedal, že tie prvé dva zápasy takéto, okej. Mne sa páči, že otváračka je vlastne Bali City, ak sa nemýlim. A to je vlastne Company. A to je to, jak my sme srdceli, že my povieme, že mne sa tá romantika páči. A dármo sú to City, ale to sa mi budú Vinco proti Pepkovi. Ja bodaj by ho kaufol, hneď v prvom kole. Pamätám si, ako pred dvoma rokmi bola otváračka Brentford Arsenal. Skončilo to víťazstvom Brentfordu, všetci spievali Hey Jude, minulý rok zase Crystal Palace Arsenal, tam to síce skončilo 0-2, ale proste tie piatkové otváracie zápasy naozaj majú niečo do seba. A boli sme na nich na posledných. Tam sme boli, presne tak. A teraz to otvára úplne? Barnley City, ako hrou sa bude prezentovať Barnley, lebo boli typicky tým nakopávaním, takým silovým futbalom a teraz sa to vraj zmenilo tej druhej lige. Vinco ich dal, no, hej, na triangel. Ako budú hrať. Ako... A vy máte v prvom kole Chelsea, my máme v druhom kole Chelsea, pred tretím kolom si sa tu stretneme. Myslíš, že Pochettino pôjde už... Dojdem som 6 bodový. Inak ideme, pôjdeš s nami? Môžem, no. Na prvé kolo, my ideme určite. Aj Miško mi točinka tam bude plne stávky, musí, vieš, chudák. Áno, počul som vlastne. Pozývam a ešte musím vydržať Chelsea. No dobré, teda čo? Tá moja posledná. Jak vidíme svoje kluby, ty? Dobre, ty? V Dubline. Druholigovo v Dubline. V druholigovom Dubline? Ako druholigový, ale v Dubline. Akože... Jaj. Zlatý. Dobre, odpoviem ti. Umiestnenie v tabulke 8 až 11 a postup zo skupiny Európskej ligy. Dobre. Tak ja chcem vidieť hlavne väčšiu konzistentnosť, aby sme nevyhrávali zo United a potom prehrali s Nottinghamom. A ti chcem druhé, tretie miesto, alebo titul.
za prvú trojku. Skromný. A víťaz Európskej ligy, lebo to je ako automat. To sa ani nebavíme. To nie, je, že... to všetci máme bukované. Okay. Si prebukovali ste z Istanbulu do Dublinu. Jasné, to, to ubytovanie, ja vám radím, Jurgen, dobre? Starý môj. Ja vôbec nedokážem typovať, jak som bol plný optimizmu a nejakého entuziasmu, tak vzhľadom na to, čo Glazerovci vymýšľajú a naťajú a dotýka sa to priamo tých prestupových plánov, tak som realista, budem rád, že keď obhája tú top 4, ale na titul to isto nebude. A v Lige majstrov by som bol rád, aspoň keby to bolo možno, že štvrť, semi, to by bol taký úspech. A samozrejme opäť nejaký pohár. Nech tá práca pokračuje, ale zarazalo to Erika, takže kvôli tomu mám realisticky menšie očakávanie, bohužiaľ. Ja... To som zvedavý. 4. 6. miesto. A skromne. Áno, reálne. Akože... Tak... Môžko, aký úsmejk zlatý. Veď čo, očakal, že povieš. Tak na školské, čo všetko teda ročníku. Oni, na mňa 4. 6. miesto. Záleží od štartu v lige. Záleží od veľa okolností. Štart, takže. Veľa okolností, samozrejme záleží, kto ešte príde, kto odjde, hej, proste, ak sa trochu účese, jak... A ja hovorím, okej, okay, ne... Kto ešte Saudi kúpia. Sme si povedali na úvod, že teda, že tí Saudi, teda, že Muťko tam vidí proste nejaké tej konšpiračné teórie. To som nepovedal, veď som vás ešte ochraňoval, som povedal, že ten pif tam nemôže mať viac ako 5%. Dobre, ale proste ja som rád, že sa to veľmi rýchlo čistí, hej, proste, aby ten počet je normálne, kto ide na prípravu, aby vedel s kým a robiť, čiže proste za mňa určite radšej dajme o 10 menej, dostaňme o 50 menej od Zamanta, ale keď sa ich spreč, dajme ho preč. To isté s Havercom, to isté s týmto hráčmi, čiže veľmi záleží, že ešte odíde, ale koma je reálne 4 a 6. Dámy a páni, ďakujeme za pozornosť. Muťko už zaspinkáva, takže už je čas skončiť. Stále taký masívny, že oslavuje. Ale chalani, výborná debatka, strašne ma to bavilo dneska. Dúfam, že aj vás. Ďakujem, ja, bolo to super. Ďakujem. Ty? Nie, teba to nemuselo baviť. Ja som si na teba zvykol za tie 2 roky.